verejných obstarávaní. Stanovisko hlavného kontrolóra k vykonaným verejným obstarávaniam. Kontrolné obdobie júl 2010 až december 2011. Kontrolou bolo zistené na podnet občana Pastuchova adresovaného úradu vlády Slovenskej republiky a následné postúpenie tohto podnetu úradu pre verejné obstarávanie som obdržala tento podnet na prešetrenie podľa paragrafu 147 odsek 1 zákona 25/2006 o verejnom obstarávaní, citujem, kontrolu postupu zadávania podprahových zákaziek a kontrolu zadávania zákaziek s nízkymi hodnotami vykonáva orgán vnútornej kontroly. Týmto nie sú dotknuté oprávnenia úradu a iných kontrolných orgánov. Odsek 2. Orgány kontroly sú povinné spolupracovať s úradom pri jeho kontrolnej činnosti, najmä koordinovať vykonávanie kontrol s úradom. V sledovanom období boli uskutočnené výberové konania na dodávateľa prác na rekonštrukciu vodovodu obce a rekonštrukciu podlahy telocvičnej na základnej škole. Rekonštrukciu podlahy telocvičnej základnej školy zabezpečovala pani riaditeľka základnej školy pani Štipáková. Podľa paragrafu 4 odsek 5 zákona 25/2006 o verejnom obstarávaní jednalo sa o zákazku s nízkou hodnotou a pani riaditeľka sa pri zadávaní zákazky na rekonštrukciu podlahy riadila ustanoveniami paragrafu 102 zákona 25/2006 o verejnom obstarávaní v znení neskorších predpisov. Rekonštrukcia vodovodu v obci Pastuchov je podľa paragrafu 4 odsek 4 podprahová zákazka a obec sa pri zadávaní podprahovej zákazky riadila ustanoveniami paragrafu 99 zákona 25/2006 v znení neskorších predpisov platných v roku 2010. Povinnosť obce ako verejného obstarávateľa podľa paragrafu 6 odsek 1 písmeno B zákona o verejnom obstarávaní uverejniť výzvu na predkladanie ponúk na podprahovú zákazku vo Vestníku nadobúda účinnosť od 1.4.2011 novelou zákona 25/2006 a konkrétne novelou číslo 58/2011 zo dňa 11. februára 2011. Výzvu na predkladanie ponúk na rekonštrukciu vodovodu obec zverejnila na úradnej tabuli, nakoľko obec nemala v tom čase zriadenú svoju oficiálnu internetovú stránku. Jednalo sa o verejné obstarávanie vyhlásené výzvou na predkladanie podprahovú zákazku zo dňa 27.7.2010. Ponuky do podprahovej zákazky predložili traja uchádzači. Jediným kritériom na vyhodnotenie ponúk bola v zmysle súťažných podkladov stanovená cena diela v eurách vrátane DPH. Dňa 11.8.2010 Komisia verejného obstarávateľa pristúpila k otváraniu obálok s ponukami a k vyhodnocovaniu ponúk predložených do podprahovej zákazky na zhotoviteľa stavby Pastuchov rekonštrukcia vodovodu. V zmysle článku 4 vyhotovenej zápisnice z vyhodnocovania súťažných ponúk predložených do podprahovej zákazky na akciu Pastuchov rekonštrukcia vodovodu sa na prvom mieste umiestnil uchádzač inžinier Marian Sahul, staveko Penkova 13 Nitra. S týmto vybraným uchádzačom bola dňa 27.8.2010 uzavretá zmluva číslo 8/10 vodovod. Koniec. Dobre, ďakujem. Chcem sa niekto opýtať. Ja sa chcem len opýtať, že keď ohľadom tohoto výberového konania, neviem, ktorý dátum tam bolo otváranie obalov a vyhodnocovanie. 11.8. podľa tohto, čo mám ja tu pred. 11.8. Áno. A ako je možné, že
vyhodnotenie ponúk bolo časovo skôr ako otváranie obalov. Na 11.8.2010 Komisia verejného obstarávateľa pristúpila k otváraniu obálok s ponukami. O koľkej? To tam nie je napísané. Je? My, čo sme dostali, tak to tam je. Otváranie obalok je tam čas 14:30. Vyhodnotenie ponúk je 10:30. Lebo keď 11. Nemám to ze sebou, ma to píšta. Vyhodnotenie ponúk je skôr ako otváranie obalok. Áno, tam máš pravdu, je napísané, je tam prvú ide, že tak sa to písalo, ten čas prvú takto to prvú. Že vlastne ono to malo byť, že otváranie obálok malo byť 10:30 a vyhodnocovanie. Malo byť jedno. Áno.